Misia NASA Messenger odhalila možnosť, že pod spaľujúcim povrchom Merkúra sa môžu nachádzať bohaté ložiska uhlíka a grafitu. Ako sa v minulosti staroveké magmatické oceány ochladzovali, ľahší uhlík stúpal, zatiaľ čo ťažšie kovy klesali, čím sa vytvorili ideálne podmienky pre extrémny tlak hlboko vo vnútri planéty. Vedci sa teraz domnievajú, že tento tlak mohol premeniť uhlík na masívnu, približne 16 km hrubú vrstvu diamantov obklopujúcich jadro Merkúra. Ak sa to potvrdí, Merkúr by bol domovom jednej z najväčších diamantových štruktúr v slnečnej sústave, skrytej pod svetom horúcejším ako pec a formovanej prudkými rannými planetárnymi silami. Ak ťa bavia videá o objavoch v astronómii a o vesmíre, daj mi prosím odber na môj YouTube kanál a sleduj facebookovú stránku.